Dobrý deň, vychádza nová aktualizácia informačného systému Envita vo verzii 3.05 a my vám prinášame tie najzaujímavejšie novinky. Číselník subjektov sa rozšíril o nový číselník evidenti. V moduloch odpady, zariadenia a ILNO tak pribudlo nové tlačidlo evidenti odpady, evidenti zariadenia a evidenti ILNO. Do evidentov je povinné pridať z číselníka subjektov také prevádzky, za ktoré sa vedú dáta. Číselník evidentov je veľmi podobný číselníku subjektov, ale nachádzajú sa v ňom iba prevádzky, za ktoré vedieme evidenciu. Naši obchodní partneri sa v číselníku evidentov nenachádzajú. V rámci aktualizácie na verziu 3.05 sa evidenti vytvoria automaticky z tých subjektov, ktoré na sebe niesli evidenčné dáta. Tento číselník je určený primárne pre takých užívateľov, ktorí pravidelne pridávajú nové prevádzky, za ktoré vedú evidenciu. Každý prihlásený používateľ má teraz možnosť si vložiť podpis, ktorý sa bude tlačiť na skladových dokladoch. Podpis sa vloží a v parametroch programu sa nastaví tlač podpisu užívateľa na skladových dokladoch. Zároveň je pripravený aj grafický editor, ktorý primárne slúži ako nástroj na nastavenie priehľadnosti pozadia obrázku. Priehľadnosť pozadia obrázku na podpise sa využije pri vkladaní pečiatky a podpisu, ktoré je možné na dokumentoch vložiť cez seba. Je možné sa pozrieť na históriu jedného vybraného záznamu. V nastavení je zároveň pridané zobrazenie celej histórie naprieč programom s možnosťou pohľadu za celú Envitu alebo jednotlivé agendy. Filtru bola pridaná možnosť vložiť skopírované dáta zo schránky, napríklad hodnoty buniek z Excelu. Modul odpady. Do oprávnenia skupín bola pridaná možnosť nastaviť oprávnenie na základe tzv. Masky prevádzky. To umožňuje hromadné nastavenie oprávnenia prevádzok, pokiaľ tieto prevádzkarne majú systémový kód prevádzky. Funkcia zmazania evidencie odpadov za vybraný rok bola presunutá do novej agendy evidenti odpady. S modulom hromadné operácie je umožnené prepočítať hmotnosť dávok odpadov. Pre označené odpady je možné prepočítať množstvo buď na zadané celkové množstvo, alebo prenásobiť koeficientom. Funkcia je vložená do agent karta odpadov a všetky odpady. Modul sklad a obchod. Pridali sme možnosť vloženia pečiatky na skladové doklady a faktúry. Na každom z týchto dvoch druhov dokumentov môže byť iná pečiatka. Aj tu sa obrázky pečiatok najskôr vložia a v parametroch programu sa nastaví tlač na skladových dokladoch pečiatka skladu. Pridaná bola aj možnosť tlače podkladu na fakturáciu pre výkupy a výdaje platené faktúrou. Podklady je možné vytvoriť za jeden vybraný záznam alebo za označené. Modul užívateľské prehľady. Pri priamom exporte sa stĺpce v tabuľkovom programe, napríklad v Exceli, prispôsobia dĺžke textu a prehľad je tak čitateľný ihneď od začiatku. Veríme, že novinky vám spríjemnia prácu s informačným systémom Envita.